Boże mój, czy to do mnie weszło? Jak wam to pomoże, ja wam to verím. To, že otvoril oči. Ste milí. Ale oni majú pravdu. Ja neviem, asi sa mi to zazdalo. Aj môj muž mi to stále hovorí, že ja som naivná, že raz na to doplatím. No tak som doplatila. Strápnila som sa. Som hlúpa. Pani doktorka, pozrite. Mňa na škole učili, že nemám o sebe nikdy pochybovať. Tak to sme asi iná generácia. Mňa celý život iba spochybňovali. Máte baterku? Čo? Baterku? Baterku. Môžem? To má zmysel. Proste toto je údel proste všetkých, čo veria na zázraky. Sklamanie. Rozprávajte ešte. Prečo? Rozprávajte. Ježišimária, vidím to. Vidíte to? Alebo nie, nie, nie. Prechádzajte sa a rozprávajte. Pane, počujete nás? Haló? Vidíte to? On je hore. Ja som to hovorila, že je hore. Len rozprávajte a prechádzajte sa. Počujete nás? On je hore, počujete? Vidíte to? Doktor Vrabec hovoril... Pani doktorka, vy sa vykašlite na doktora Vrabca. Áno. Pretože vy ste neuveriteľná, naozaj. Naozaj, pani doktorka, veď vy ste motiváciou toho, kým ja chcem vlastne v živote byť. Spravíme mu CT hlavy, zistíme viac. Áno. Dobre?